Europoslanec Ľuboš Blaha prišiel do Ruska poďakovať sa za oslobodenie od fašizmu a ospravedlniť sa za rusofóbiu na západe. Blaha sa na zverejnenom videu prechádza po Červenom námestí, kladie červené karafiáty a klania sa pri hrobe neznámeho vojaka a pamätníku maršála Žukova. Jeho počin kritizovala nielen opozícia, ale aj Monika Beňová, ktorá by v situácii, keď Rusko vedie vojnu na Ukrajine, v rozpore s medzinárodným právom do Ruska nešla. Ľuboš Blaha sa napokon prijatia u Putina nedočkal. Môj, no. Či to nebolo akože také rande naslepo, lebo však ten Putin ho asi nepozná. Takže si písali teda v tom Tindri alebo čom, že poznávacie znamenie budem mať karafiáty. Značka najprv selfie, potom sa ukáže. Vidíš? Alebo možno akože ten Blaha aj zvonil u toho Putina na zvonček v Kremli. A Putin sa ho spýtal, a vy ste kdo? Počkaj. Putin má sluhu. Sa Putin pýtal James, alebo jak sa volá sluha v Rusku. Genia. Volodia. Kto je to? Kto je to? Je to kto. No. Že je to tovarišť Blaga. Maličko je komunist od tovarišťa Fika. Počkaj. No ale počkaj, ale potom akože ten Putin, že je to nie maličko komunisto, je to balšia vtírka. Ľuďom prekážalo, že Blaha išiel do Moskvy. Ja sa priznám, že mne to vôbec neprekážalo. Čo mne prekáža, že sa z tej Moskvy vráti. Ježiš. To by... Počúvajte, obidvaja vyfúkli, lebo my, tá naša predstavivosť, Tomáš, ja som si ho predstavila, ako v tej príjímacej miestnosti sedí a čaká, či ho ten Putin teda príjme, má košík prútený, červená čiapočka a tam má červené čili papričky, tam má červené paradajky, červenú repu v tom košíčku sedí, čerešne, a keď ho ten Putin neprijal, tak celý červený odjedu išiel domov a jediné, čo mi je ľúto, že nemal červenú aj na hranici. Vieš, no presne, že ho pustili nazad. Jaj, Bože. Ja len doplním, že mnohí chcú byť žiadaní a mnohým je jedno kým. Takže aj tento Blaha, podľa mňa úplne by stačilo, keby, ak tam stojí na tom námestí červenom, tak by vyvesil proste iba nejaký transparent, že chceme mier a nechceme vojnu. Ja som presvedčený, že by v momente získal pozornosť úradov, možno aj Putina, ale určite by získal jedno mocné objatie od miestnej polície. A určite by sa domov nevrátil. Ja som tiež na tým tak trošku rozmýšľal, že podľa mňa, či to nie, lebo je taká šialená konšpiračná teória, že tá rozprávka o Šipkovej ruženke, tej spiacej, že to je vlastne ako taký návod, ako prebudiť toho Lenina v mauzoleu. A že on tam vlastne ako keby išiel k tomu spiacemu Leninovi a všetko tie karafiaty a kláňačky, sa bola tam taká predohra k tomu bosku, ktorý má prebudiť, akože, lebo však tak sa hovorí, že raz príde krásny princ, už tam sa mal Blaha zastaviť, že toto možno... Aká princezna, taký princ. Aká princezna, taký princ.